Ako druhé tu máme tieto modré nudle, ktoré absolútne neviem, aké sú, vyzerajú nejak takto. Ako pozerám, tak tu na nie je preklad. Tak a dostali sme k tomuto 3 rôzne veci. Toto typujem, že je to pikantné. Toto bude asi ten prášok a toto je nejaký olej. Ok, toto bola nejaká zelenina. Toto bude podľa mňa nejaký, dúfam, že nie pikantný olej, ale vyzerá to dosť dobre. A ďalej tu máme túto červenú vec, ktorá ma straší. Ja to ovoňam. To bude to pikantné, takže dáme ho tam naozaj, že max, ok, stačí. Takže toto má už lepšiu farbu, toto sa mne viacej páči. Vidím tu aj čili papričku, čo sa mi už nepáči. Dobre, poďme na to. Meso vôbec nie je zlé. Dobre, wow. Ja som dala len štvrťku z tej červenej proste omáčky. A toto je výsledok? Napíšte mi do komentu, či je tu na niekto, kto tam dáva celú tú červenú omáčku. Prosím vás, pretože ja chcem vidieť, či ste v pohode.